Wacha, čauko Pavko, moje meno je Pop a ja vás vítam pri ďalšom videu. A pred chvíľou sa mi tu nejaký blbec, prepáčte, nie je blbec, ale nejaký čudovek, sa mi sa snažil hodinu pripojiť, tak ma to tak nasralo. No je, že ma to až nasralo. On tu asi 50, asi tú hodinu, no 10 minút mi tu hovoril, že pripojím, odpojím, no. Nelízlo by vám to na nervy? No mne asi, že hej. A že odpojím, pripojím. A to bol asi ten, čo sa v minulý pripájal. Odpojím. Ty do prčic. Tak. Čokopédia. Čo v dnešnom dieli? Tak tam je. Dneska. Tak je tu veľa vecí zo stolu. Tak je istý crafting recept. It's not. Tu máme crafting recepty prvé na štíty. Dobre, tak, prepáčte, dobre, crafting recept na štíty. 6. Takže, tak. Áno, a toto je tam je prvý štít náš. Takže, máme štít. Sup! A on také dobrá! Spadni. Ty stos. Sakra. Tak, jaký steak? Čiže sa nejak naplňa ten štít. Ale také dobrá. Spadni sokol z oblaka. Ale také dobré. Dobre, a dneska ideme skúsiť to konope. A funguje, máme string, odložiť, hop. A máme 2 luky a pokračujeme, dámy a páni. Skončili sme pri konope. Koň. Jedlo. Silný šít. Aha. Tak. A hroby. Zobrali sme hrob. Aha, a to som chcel. Potrebovali sme čestky, tak zoberieme si na to. Takže hop, máme čestku. Čestky nové. Krása. Šup. A dáme. Hej, šup. Krása, hop. No a vrátime sa k tým cobblestoneovým receptom.
Takže vyrobili sme si prvý štít. Uteťačko. Čo je toto? To by ma zaujímalo. Jaké to úzka, tak to zle. Dobre, skúsime to vyrobiť. Dobre? Ubievačky. Ešte raz. Aha. Takže tam treba. Drevo a styky. Aha. Máme styk, áno, sem, áno, tak. A to už je také, ale my chceme také. Aha. A my chceme poriadne. A máme, dáme pani, ohnisko. Budeme mať toto kulové extra úžasné ohnisko. Nejaký lok, Milka. Zajac! Ty, lok a zajac, poď sem. O, jedlo! Jedlo! Aha. Skyblock, neviem kedy bude asi neviem koľko diely. Zomrel o dve jedla, super. A máme zase hlad. Dobre, potom chceli sme ešte urobiť jedno. Aha. Potom je takéto. A ešte je, proste takéto ohniska budeme mávať. Aha, no to neviem ako rozobrať. A máme to. A už je to dohorené. A môže sa to potom dá zapáliť, neviem. A máme takéto ohnisko, tak dáme ho sem. Nejako zapálí. Neviem. Aha. Opravo. Dobre. Dobre, čo tu ďalej máme? Takže máme ohniska a čo je toto? Aha, to je tá stonová blbosť. Neviem, na čo slúži. Bože. Treba mám taký a už viem. Treba mám taký špeciálny crafting. Čo má takýto crafting? Neviem. Holčisko. Dobre, taký divný crafting. To je ani... A tento. Dobre. A máme ho. Je to taký špeciálny crafting. Či je špeciálny? Je špeciálny, mal by byť špeciálny. A 4 craftingy to počít. Tak to asi nevidie. Ale rúbať stromy ideme. Drevo rúbač, papam. Ajde. Ale, rýchlo. Ako... Nechápem tých, čo sa pripájajú. A mi to chápať. Tak, počkajte, až špeciálne crafting recepty potom sú na nejaké crafting, jeden je taký špeciálny. Join the game. A tento sa aspoň neodpája, takže. Watch. CS-ko? Čo ja viem. CS. Dobre, a to sa mi dobre páči. Takže... Dobre, stačí. A ďalší crafting table je takýto. My si dáme takto. A kde je ten? To je sa sem teraz... Je stále tu.